Na letisku v Sládkovičove sa 1. mája zišli tisícky návštevníkov. Na podujatí Otvorenie neba nechýbal zaujímavý letecký program či atrakcie pre najmenších. Po dvojročnej pauze sa v Sládkovičove opäť otvorilo nebo a ako prvý pristál ministerský vrtuľník. Tretíkrát je tu, on predvádzal zlanovanie z kuklášov, prepad nejakého botrelca. Okrem toho si návštevníci mohli užiť pohľad na leteckú akrobáciu alebo výhliadkové lety. Hlavným bodom programu bol prelet stíhačky nad letiskom. Na prvomájovom leteckom podujatí nechýbali ani sprievodné atrakcie, ktoré ocenili najmä tí najmenší. Najviac sa mi páčia lietadlo a chystáme sa zalietať čo si. No a už si niekedy lietala? Nie. Toto bude prvýkrát? Uh-huh. Na čo si sa najviac tešil? Na tú stíhačku. Záujem o podujatie prekvapil aj samotných organizátorov, ktorí síce počítali s vysokou návštevnosťou, ale účasť prevýšila ich očakávania. My sme reklamu hodili včera a dívajte sa, čo sa tu zišlo. My sme v podstate tí, ktorí prišli túto akciu ešte viac propagovať. Ako vidíte, je tu kopec ľudí, čiže ono to ani nie je veľmi treba. Podľa toho, čo vidíme, podľa Audi, ak sme počítali, tak cirka 10 tisíc ľudí, 8 až 10 tisíc ľudí sa vystriedalo. Keďže som tu poprvýkrát, neviem ani s ničím porovnávať, ale zorganizované skvelé. Nie sme fanúšičky lietania, ale prečo sme sa pozrieť a zabaviť sa. Ja si myslím, že všetci sme to už privítali po tých všetkých obmedzeniach a opatreniach, ktoré nám znemožňovali sa takto stretávať. Super organizácia a všetko výborné. Na 20. ročníku Otvorenie neba v Sládkovičove nemohol chýbať ani bývalý stíhací pilot a prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela. Keď som tu nebol, tak to znamená, že som sa nenachádzal na Slovensku, bol som niekde mimo územia Slovenskej republiky, ale keď sa tu nachádzam, tak veľmi rád sa zúčastňujem tohto podujatia. Čo sa týka lietania, tak lietal som na veľkých rýchlostiach, na malých výškach, lietal som na malých rýchlostiach, na veľkých výškach, lietal som v podstate od malých ultralahkých lietadiel až po veľké bojové stíhačky, dokonca som sa dostal až do toho vesmíru, kde som mal možnosť leteť rýchlosťou takmer 30 tisíc kilometrov za hodinu. O prvom slovenskom kozmonautovi sa dozviete viac v našej pripravovanej reportáži. Petra Sabová, Televízia Krea.